Takže čaute ľudia, v dnešnom videu budeme pušovať tohto tu Leonička. Chcel by som na ňom pušnúť ten 30. týr. Mapa je takáto. Podľa mňa je taká docela pre Leona v midu. Ale my môžeme sa vrhnúť na prvú hru. Prečo som už hneď mŕtvý? To čo robí? Kámo, ja vážne už neviem, čo je ty vole. No super, som pred zranku, neviem. Ja už ani neviem, čo sa deje proste s týmto mobilom. Ako je normálny, ale to Brawl Stars není. Ale chcel by som vás ešte raz poprosiť, keď nemáte ešte odber a like na tomto videu, tak ho dajte. Radšej. A to je zatiaľ všetko odo mňa. A ja zatiaľ vyskúšam toho Leona, aspoň ty 20 trofej môžem, nie? Ja mu zostane proste jedno HPčko. Teraz zomrám. Dobre, je to bot, nezomrám. Teraz ma zabije ten Griff. No nemám ultinu. Veľmi zaujímavá hra. Kámo, s tým Leonom to je pain, kámo. A teraz ma ešte zabije Fang. Nezabije, dobre. Kámo, to bude pain. To už vidím. Už vidím, ako urobím na miesto push asi rank down. Jaj, ale viete, čo sa mi práve pred chvíľkou stalo? Točil som pre vás jedno video. Bolo to Lucky Wheel, čož vidia asi pozajtra. Ale mne to nedalo do galérie. A čistý môj voľný čas som dal do toho. No, aspoň je to win, ale vážne. Snažil som sa, neviem čo, tam dať moju energiu a také. Ale moja galéria urobila to, že mi to nesavela. Dala mi tam iba 23 sekúnd z toho. A teraz vlastne ste mohli dostať 2 videjka, alebo bude iba jedno. Môžete sa poďakovať mojej galérii, hej. Ale ja za to nemôžem teraz, vážne. Ja som teraz dal play again s Buzz Lightyearom. Ktorý je tak docela dobrý, ako nechcem nič hovoriť. No kto dneska hraje za Buzz Lightyeara, to si musíme zase povedať. Iba noobovia, takže neviem. Ale ako hra je dobrá. Na to, že prehra. Nevadí. Čo už narobíme. Musela prísť jedna prehra. Ale aspoň +7, jo. Aspoň niečo. Ale chcem sa vyjadriť k tomu, že som hovoril, že do konca tohto mesiaca nebudú vychádzať videjka. Som vás trošku tak oklamal, vole. Budú vychádzať videjka, čo ste? Viem, že ešte není apríl, ale ja som taký človek, ktorý aj keď není apríl, robí z každého si prank, ale ja som proste taký človek, viem. Ale kámo, sa iba opováž mi to urobiť. To nebolo už na vás, ale že vlastne budú vychádzať videjka, čo ste? Niekto asi tomu aj uveril, alebo čo, ale jasné, že budú vychádzať videjka, čo ste? Čau. Ne, som zomrel, nevadí. Kámo, dobre hrá ten Brock, ako. S tým by som aj mohol dať play again. Dobre, on dáva, tak aj ja. Ale ja som si to vtedy povedal preto, lebo ja som si myslel, že
proste nebudem mať na to čas, lebo teraz sú, asi každý chápe, že teraz je u každého písomky, kontrolky a také. A ja nie som ničím iný. Ja sa chcem na nich naučiť a teraz som zistil, že asi to stihnem aj s videjkami, no nemôžem sa na vás vykašľať, to by som ja nebol správny. To by nebolo podľa mňa z mojej strany správne. A preto vlastne ma dneska vidíte, ako točím toto videjko. Mali výsť 2. Kvôli tomu, lebo som dlho nevydával. Ale keď vyjde short, tak vyjde aj videjko. To je teraz u mňa také pravidlo, ktoré budem teraz stále dodržiavať. Keď vyjde videjko, vyjde video, jo? Tu máte teraz taký mini sneak peek, alebo leak proste. Keď vyjde short, je video. A keď nevyjde v short, tak je už na to menšia šanca, že vyjde videjko. Ale ja som sa snažil urobiť daily content, ale vždycky sa s tým najhoršie začína. Mňa to bavilo ako robiť vám po každý deň iba niektorým radosť. Neviem, či všetkým robím radosť tým, že robím videjka. Ale tým, že každý deň si môžu pozrieť nejakú sériu. Alebo proste tie dni tiež. A proste každý deň to je tak. Ja sa to snažím robiť, aby to bolo každý deň proste. Daily content. Aby boli petardy brosky, ako by to niektorí nazvali. Aj ja by som to tak nazval, ale ja sa snažím, ale to sa proste som s tým začal, ale zrazu som prestal. Ani neviem prečo, aby som sa priznal. Teraz som zomrel. Ale to nevadí. Ale vážne, keď nevyjde videjko napríklad, neviem kedy, tak to neznamená, že ja sa na vás vykašlem, čože ja o vás nehovorím. To znamená iba to, že nemám náladu, alebo proste sa mi nechce. Ale teraz sa môžeme vrátiť ku videjku. Teraz som vlastne dal ten 30. tier, z čoho som docela šťastný ako. Aspoň to není ako s tým Coltom, keď neviete, tak si pozrite to videjko, kde som pušol 11 trofejí, takže GG docela. Jau, kámo, skoro som zomrel, skoro. Ale našťastie som to zvládol. A som stále tu a môžem ďalej vyhrávať, možno. Bum. Poďte do mňa. Sa nebojím. Ne, nevadí. Mal som sa bať. Ale podľa mňa to nejak pôjde aspoň s tým Leonom, lebo ja za ňoho docela rád hrajem, ale je ťažký aj docela. Nice. OK, už to je showdown. No nic. Áno, a teraz daj ultinu. Nevadí. Ale aspoň ideme do plusu. V tých dvoch showdownoch by to mohlo ešte nejako ísť. Ale kámo, ja docela s tým Brokom teraz hrajem. Ale asi kto pozerá moje videjka, tak si asi všimol, že sú viacej prepracované a tak. Tak ja som to teraz začal robiť v jednom strihacom programe. Som to hovoril v minulom videjku. A vlastne teraz už budú oveľa viacej premakané, alebo no nic, zabijem ma Edgar, nevadí. A ten Brok ako není zlý. Na to, že hraje za docela takú ťažkú postavu, nechcem nič hovoriť.
3, 2, 1. Nedám ulti, no mne to je jedno. Jau, som sa trošku ukázal, som im dal lík. Čau. Kamo, ten Brok je vážne dobrý, nechcem nič hovoriť. Nice. Ten push ako, je to push aspoň, dá sa to nazvať ako. Není to ako s tým Coltom, kde sa to ani nedalo povedať. Že to nebol ani push, to bol rank down, ako by som to nazval. A dneska som ho docela pušol, mám na ňom 35. rank. Takže som docela rád. Ale ako dúfam, že vám už toto stačilo. Podľa mňa už asi hej. A čakajte chvíľku. Máme 2 ranky, 40 trofí, ako nice. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Keď áno, dajte tam veľký velikánsky like a odber a čaute.